rovnaké podmienky. Ihrisko, nič moc, vietor veľký fúkal, takže v prvom polčase my sme boli takí zaspatí, hlavne 25-30 minút. Tam mali Michalovci nejaké šance, ale hlavne ma mrzí, že s tým vetrom, ten prvý polčas, že sme tam nejakú šancu nevyužili, ale nebolo tam toho veľa. Druhý polčas už to bolo také, Michalovce, im sa samým potvrdilo, že aj s tým vetrom, že sa hrá veľmi ťažko, keď kopnete iba ľahkú loptu a vlastne lopta vám utečie úplne za bránu, takže veľmi ťažké podmienky. Mrzí ma to z toho pohľadu, lebo ľudia si určite neprišli na svoje, lebo futbal bol taký, aký bol, ale hovorím, nás to tiež neteší a remíza asi by som povedal taká spravodlivá. Ťažko povedať, pripraviť na to sa nedá pripraviť, keď v poslednej chvíli lopta zmení smer alebo na tom ihrisku, ktoré je takom ako stave, akom je, tak veľmi ťažko sa na tieto situácie pripravuje, hovorím hlavne, keď to skočí v poslednej chvíli, alebo či už nejak špekulovať vzadu do nejakej ťažkej, zložitej sa nedá ísť, lebo nedá sa z toho ísť, takže asi tak. Tak jasné, že samozrejme, oni už sa potom aj viacej siali, nám sa to tam ťažko dobíjalo a hovorím, my sme napriek aj tým podmienkam, ale my sme dnes nepodali veľmi dobrý výkon, takže ale hovorím, musíme brať aj ten bod.